keďže Finportál je hlavným partnerom Manifestu, tak máš tam aj teda svoj nejaký part a budeš súčasťou panelovej diskusie. O čom bude tá panelová diskusia? Aká je téma? Panelová diskusia je na tému, teda ako broker pooly spoločnosti teda s obdobným typom podnikania, ako je Finportál, ako reagujú na požiadavky generácie Z. Ja sa na tú tému veľmi teším. Predpokladám, že budeme riešiť agentov, ale možno aj tých klientov našich spoločných, možno aj zamestnancov, aj keď to nie je úplne naša domena. Ale veľmi sa na to teším, hlavne z toho dôvodu, že môjim koničkom je aj štúdium psychológie a tá sa týmito témami pomerne, hlavne tá spotrebiteľská psychológia, sa týmito témami zaoberá. Takže ja sa veľmi teším, že pôjdeme do takejto, možno nie až tak ekonomické ako psychologickej témy. Jasné, to je veľmi dôležité, lebo jednak všetci musia byť na to pripravení a generácia Z, ja neviem, že či už to je tým, že ja som starší, alebo už mám, povedzme, že svoj vek a nie som generácia Z, že sa s nimi úplne inak komunikuje, ako s tými predošlými, majú inde priority. A keď si povedala, že zamestnanci nie sú vašou domenou a v rámci generácie Z, nezamestnávate generáciu Z? Nemáme takto. Naša centrála je najväčšia centrála v rámci samostatných finančných agentov na Slovensku, ale stále je to 125 ľudí. Okay. Čiže tu by bolo možno zaujímavejšie, keby bola téma zamestnanci, možno to riešiť s veľkými zamestnávateľmi, ako sú poisťovne, banky a tak ďalej, že určite zamestnávame, ale nemáme takú veľkú vzorku a myslím, že žiaden samostatný finančný agent nemá takú veľkú vzorku zamestnancov, aby na základe toho mohol robiť nejaké štatistické závery. Jasné. Ty si študovala psychológiu, alebo? Ja aktuálne študujem, ale beriem to viac ako koníček. Áno, externe študujem na ďalej. Takže to znamená, že téma je pre teba. Áno. No, veľmi sa mi páči tá téma, je to naozaj zaujímavé. Za mňa je zaujímavé aj to, že teda ja podľa niektorých tých definícií aj som súčasťou generácie Z, len tých definícií je viac. Takže myslím, že jedna kanadská, ešte aj môj ročník zaraďuje do tejto generácie. Kanadská? Áno. Dobre, počkaj, jak sa to kategorizuje teda? Jak to máme? Vieš čo, štandardne väčšina hovorí o tom, že generácia Z začína od roku 97 alebo 98 narodenie. A potom sú to také, ktoré hovoria, že od 93. OK, ja napríklad to mám akože marketingov zakorenené, že 95. Aha, tak asi je toho viac. Ale ja si myslím, že keďže sa tá doba a ten vývoj spoločnosti s technológiami so všetkým veľmi zrýchluje, ja si možno aj myslím, či už to je od 93. 95. Ak rátame, že generácia Z je vlastne dodnes, sú tí ľudia, teda dospelí ľudia. Ja si myslím, že ako sa zrýchluje doba, tak takisto sa zrýchluje aj potreba zmenšovať. Áno. Ja si myslím, že hádzať do jedného vreca tieto všetky ročníky nie je úplne OK, pretože vnímam rozdiely už niekedy aj na 3-4 ročník. To je pravda. Inak akože pre mňa je takéto rozdelenie generácií na tú generáciu, ktorou som ja súčasťou, takže Y-ka, hej. A ja som 8-9. A teda generáciu, ktorá si pamätá obdobie bez internetu a už vie a vlastne zažíva aj ten rast toho internetu a potom Z-ko je pre mňa už generácia, ktorá automaticky prišla do internetovej doby. Že v podstate si nepamätá, alebo z veľmi útleho detstva si možno niekdy nejakú spomienku vyťahne, že nebol internet. Ale to sú pre mňa dve kategórie. Tí, čo si pamätajú to predinternetové obdobie, alebo si pamätajú, aký to bol problém sa vôbec pripojiť na niečo a natiahnuť si nejaký obrázok, ktorý trval 15 minút, kým sa načítal. A pre tých, ktorí už poznajú vysokorýchlostný internet a majú to ako súčasť života. No ja som asi taká hraničná, pretože ja tak ako evidujem nejakú prácu s internetom možno niekde v 15-16 rokoch, 15 asi. A stále si myslím, že to je neporovnateľné s tou generáciou, ktorá sa narodila do internetovej doby. No jasné. Takže nie, asi by som sa úplne nevedela zaradiť ani jasne do tej Z-kovej, ani do tej Y-novej. No môj syn napríklad, že podľa všetkého, jak sa hovorí, že generácia alfa. A to sú, oni sú zase, že od 2009. To už neviem, ako sa vymýšľalo, ale tam mi to príde, že to už je generácia, ktorá sa bude tak vynímať od tej našej, že Z-kári budú najmenší problém. S nimi sa napríklad úplne inak musí komunikovať, lebo ten vysokorýchlostný internet a streamingové služby, to je niečo, čo podľa mňa zasiahne, že aj finančné produkty, keď bude táto generácia v produktívnom veku, tak
tie finančné produkty v takej forme, v akej sú dnes, už nebudú zaujímavé. Ale čo tak vnímam, tak tej generácii Z, možno je to tým, že tie štúdie robia ľudia z iných generácií. Často sa im aj krivdí, hej, sa tam spomínajú slová ako lenivosť, pohodlnosť, že by chceli mať všetko za čo najmenej roboty a tak ďalej. Hej. Ale čo je podľa mňa oveľa dôležitejšie, než možno takéto častokrát aj predsudky voči daným generáciám, je, že jednoducho je dokázané štúdiou, že teda rozmanitosť generácií v tíme navyšuje výkonnosť toho týmu a profitabilitu firmy, dokonca viac ako je ako teda vyrovnanosť pohlaví. Hej, že teda pokiaľ sú vyrovnané pohlavia v rámci týmu, ich zastúpenie, tak vtedy vlastne je tam myslím, že nejakých 73%, čo je ten rating správnosti rozhodnutie, to oni nazvali. Okay. A pokiaľ je tam teda zastúpenie generačné, rôznorodé, tak vtedy je to až cez 80%. Super. Čo je veľmi zaujímavé. Akože dáva to zmysel, lebo potom nemáš partičku jesmenov, ktorí si len pritakávajú, lebo vlastne všetci sú nejako rovnako nastavení, ale máš práve tú zmes tých rôznych pohľadov na svet. Ja to mám veľmi rád, keď komunikujem aj so staršími generáciami, aj s tými úplne, že čerstvo 18 povedzme, ktorí sú že tí jasní zetkári a vidím tie rozdiely, lebo tak si človek podľa mňa odniesie najviac toho. Áno, a zároveň ja to tak vnímam, to je také, čo som vždy bola v tom pracovnom kolektíve z tých mladších, že teda tie staršie generácie, aj pokiaľ im dá tá mladšia generácia tú príležitosť, tak veľmi radi odovzdávajú svoje skúsenosti tej ďalšej generácii. Nie je to, že by si to nechávali pre seba, alebo že by chceli teda spolupracovať iba medzi sebou, ale pokiaľ vidia ten záujem, úprimný záujem, tak sú veľmi radi, ak to môžu predať ďalej. To je super. Čo teda si už oni odžili. Čo si myslíš, ako to veľmi zasiahne keď povedzme tá generácia Z bude tou, že vážne dominantnou, tak ako povedzme sú dnes tí Y-ky, povedzme, neviem ako to správne kategorizovať, ale dajme tomu. Mileniáli sú aj Z-kari, podľa teba? Mileniáli sú. Mali by byť. Lebo s týmto sa často stretávam, že keď hovorím o mileniáloch, tak niektorí to považujú ako generácia, ktorá je pred Z-kom, čiže Y-kovú. Lebo vlastne počas milénia, alebo teda na prelome milénia, ak boli Z-kári už narodení, tak boli vážne ešte stále veľmi malé deti. Proste neviem. V každom prípade, ako myslíš, že keď tá generácia Z bude už tou vážne najproduktívnejšou generáciou v tom čase, ako veľmi to zasiahne finančný sektor? Čo sa týka všeobecne rôznych sektorov, tak samozrejme, že zasiahne, ale ja by som povedala, že ten finančný sektor v porovnaní s inými to zasiahne možno najmenej alebo najpomalšie, lebo predsa len pre ten sektor je príznačná istá dávka konzervatívnosti a možno ten istý spotrebiteľ, ten istý klient, ktorý príjme digitalizáciu online a rýchlosť tých informácií, krátkosť tých informácií a všetko okolo toho, tak ten istý možno nepríjme to isté, keď rieši svoje financie. Takže ten zásah tam bude, určite budeme musieť ďalej investovať do vývoja všelijakých online nástrojov, čo už dnes robíme. A tam ale samozrejme potrebujeme, nestačí, aby jeden finportál, jeden broker pool alebo jedna spoločnosť sa rozhodla, že ideme zdigitalizovať finančníctvo. Tam naozaj treba, aby všetky tie subjekty boli ochotné. To znamená Národná banka Slovenska, samostatné finančné agenti, poisťovne, banky a tak ďalej, lebo veľmi navzájom, aspoň v rámci digitalizácie súvisíme. Mám taký pocit, že Národná banka bude tá najpomalšia z tých všetkých subjektov. Áno, povedzme, že sú je množina procesov, kde nepotrebujeme súčinnosť aj tej Národnej banky na tú digitalizáciu. Jasné. Hlavne teda sú to samostatní finanční agenti a inštitúcie. Ale veľmi pekne to hovorí, že ten finančný sektor je taký konzervatívnejší, lebo hovorí sa o tom, ako táto digitalizácia a príchod nových generácií vlastne odstráni komplet finančníkov alebo finančných sprostredkovateľov, poradcov, lebo nebude ich treba, keďže bude už taká technológia, ktorá vlastne nahradí všetkých a ja si stále myslím, že práve ten finančný sektor, vďaka tomu, že ako hovorí, že je konzervatívny, tak tam treba na konci dňa stále ten osobný kontakt. Ja by som asi rozlišovala, že teda ak má niekto prísť o prácu, tak možno príde o prácu ten, ktorý sa nebude vyvíjať spolu s technológiami,
ktorý z toho vypadne, umelá inteligencia a jej využívanie tam na to by na tento vlak asi naskočí skôr či neskôr každý. Čiže nevspierať sa tej online dobe, nevspierať sa tej digitalizácie, ísť postupne, nedržať sa stále iba starých schém pracovania, ale ten ľudský faktor tam bude vždy dôležitý. Len možno vyhrajú presne tí, ktorí naskočili na ten vlak a tí, ktorí sa mu vspierali, tak možno práve týchto zasiahne negatívne na ich profesii. Akože ja len v investovaní to sledujem, že najradšej niektorí by robili veľmi zastaralé typy produktov a nesledovali možno ten vývoj práve toho investičného sveta. Potom sú takí, ktorí by najradšej ešte rozkladali tie leporela, vieš, tie vypisovacie zmluvy. Existujú ešte tie zmluvy? Ešte tieto zmluvy už neexistujú, už v podstate my už sme za tým, teraz sa v podstate snažíme ísť tým ekosystémom, to znamená, že rozkladacie zmluvy nie sú. Väčšina portálov kalkulačiek vypluje už zmluvu, kde chýba len podpis, ale preto hovorím, že ekozmluvy, lebo tú zmluvu ešte treba papierovo vytlačiť. My už sa teraz snažíme skôr motivovať tých sprostredkovateľov, aby išli do toho ekorežimu, čiže buď to podpis vektorový, alebo podpis e-mail, SMS, alebo tieto rôzne druhy podpisov, kde sa nevyžaduje teda, aby sa niečo posielalo papierovo. Áno, poznám takých, ktorí robia všetko elektronicky a potom to všetko povytláčajú a založia, alebo sú zvyknutí proste, ale akože beriem to ako OK. Áno, ale na niektoré takéto, nechcem to nazvať problémom, nie je to problém, ale niekedy ten čas jednoducho neokašleš, to znamená, že naozaj sa iba musia vystriedať tie generácie. Niekedy nemá zmysel niečo na silu riešiť, pôjde to prirodzene. Tým, že sa obmenia tie generácie a príde tá generácia, ktorá ten pôvodný režim už ani nepozná a nebude chcieť sa k nemu vrátiť, samozrejme. Dobre. Nechcem už žmýkať túto tému generácie Z, lebo potom na tej panelovej diskusii by sa povedalo aj niečo, čo nebolo povedané, samozrejme.